My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku a mm -hmm. Kmotrikovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s ľudskou barmošovou mm -hmm. v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie joj o zákulisí našej práce. TV Joj Newsroom vo všetkých podcastových aplikáciách. Uplynulý futbalový týždeň priniesol našim klubom v pohárové postupy a jedno vypadnutie a samozrejme bohatý ligový program. My prinášame ďalší z našich futbalových podcastov. Spolu s Braňom a Radom vás vítame. Ahoj, tak si skúsime zase niečo zamudrovať. Pekný deň. Začnem jednou kontrolnou otázkou VETA. To sme my. Kto to povedal a pri akej príležitosti? Tak musí to byť Slovan samozrejme v tomto prípade, pretože opäť sa to podarilo v odzovkách Slovanistom, keď sa už už zdalo, že ten postup tentokrát cez Mostar do 3. predkola Ligy majstrov a teda aj zabezpečenie si už istého účinkovania v skupine Európskej konferenčnej ligy po roku, bude tentokrát bez nejakých infarktových stavov a nervov. Slovan viedol 2-0, bol lepší, držal situáciu pod kontrolou, tak predsa len to prišlo, a napokon sa zápas skončil 2-2 a zastavu 2-2 ešte v nadstavenom čase. V závere nadstaveného času mal z Mostar dve štandardky, ktoré ak by teda sa z nich ešte urodila ďalší gol, tak by sa išlo do predlženia a to radšej si už ďalej ani nepredstavujem potom. Bol som na tehalnom poli, áno, človek to už tak nejak s tým počíta, je pripravený, že asi Proste to musí, musí, byť normálne pri liekoch alebo pri niečom po lebo to, to, ne, vyzeralo to všetko úplne krásne. 2-0, priebeh z Rínsky vyzeral na úterák, doslova, keď to tak poviem. Oni boli totálne neškodní, však Slován si hral svoj, svoj, zápas veľmi úmne. Mne sa veľmi páčilo trio, trio v strede sa, Savidis, Kankava, Kucka, ktoré naozaj skoro do ničoho už ten stred obsadilo tak, že do ničoho toho supera nepúšťali. Páčil sa mi z úveru pri každom získu lopty, ten chlap okamžite vyšprintoval, bol nachystaný, naštartovaný do protiútoku, čiže malo to hlavu a petu a ako hovorí Bráňo, ale no, musíš byť na to pripravený, musíš s tým počítať, že, že nejaký ten gol tam padne, už ten prvý, tá štandardka jedno, jednoznačne nezvládnutý, jedna, rohový kop, to Kucka sa nakoniec aj sám priznal, povedal, že si neustrážil toho, toho hráča. A to sú chyby, to sú maličkosti, ktoré môžu si nakoniec rozhodnúť aj postup a nepostup. No, ja, mám počuť, že celé to ale začalo trošku, troši linku skôr. A to teda, keď sa Slován opäť teda hotoval do protiútoku, e, kapitán Weiss hm. trošičku mu ušla lopta, mal trochu ďalej od seba a chcel ju posunúť dopredu. A urobil to v sklze po ktorom rozhodca udelil no žltú kartu. Ten sklz teda nevyzeral tak, že by mala to byť žltá karta. Každopádne Vlado okamžite vedel, že je to tretia žltá karta pre neho. A tým pádom vedel, že ak slovám postúpi, tak ten prvý zápas proti v treťom predkole je pase pre neho kvôli stopke. No a tam teda naozaj Vlado Junior bol nahnevaný, Vlado Senior Pričiare bol nahnevaný. Ten hovoril, že vlastne nevidel ten roh, ten gol. Ten sa, tréner sa priznal mne na tlačovke, že on vlastne ten gol ani nevidel, lebo ešte stále nadával rozhodcovi. No a toto bol ten podľa mňa prvotný, nejaký taký, že sa nechali samozrejme rozhodiť lebo už to žltou kartou, čo už neurobiš nič. Ja viem, že sa to ľahko hovorí, tam v tých emóciách si nahnevaný a ideš potom rozhodcovi jednoducho ako pes po údenom, ale toto nejak narušilo ten koncept, do minúty bol roh. Hej. No a z toho rohu nepokrytý hráč dal gól. A potom zase, nechcem to povedať, že takto nejako, že to je presne ten dôvod. No ale už dostaneš ten gól, hlava začne pracovať, a potom to vyzerá ako po tých striedaniach, keby to opäť po tých striedaniach nejako sa začalo kaziť a ako nakoniec ja hovorím, že bol tam aj ten druhý gol, keď on naozaj nadherne trafil a už to asi keby bol gol, lebo tam chýbali možno 2-3 cm a od tej šrte to ide donútra, sa to odrazilo presne na nohu ktorý, útoček, ktorý bol pripravený. No a zrazu máš 2-2, ešte 3-4 minúty nadstaveného času a no, opäť to bolo. Aj keď malík mohol dať na 3-2, mal by slovo aj víťazstvo, aj bodi do koeficientu. Aj, aj... Marčeli mal, mal, mal. Aj Nino veľmi Marcelli. pekne si naviedol loptu a tam to mohlo pekne obalovačko skončiť bráne, čiže oni mohli dať ešte na 3 a tam nejaké šance malé, nevyzeralo to, vravím, na, na, takýto nervák na záver. A áno, potom ty sa trošku, a nie, že sa zosypeš, to sa nezosypeš, ale sa podvedome sa, sa stiahneš, nechceš si toľko dovoliť, nechceš toľko vyrážať, ale to neznamená, napríklad aj pri tom vyrovnávajúcom gole na 2, -2 Tých slovanistov bolo v tej 16. dosť. A tým chcem povedať, to neznamená, že si máš ale prestať sledovať, brániť superových hráčov. A to sa dvakrát stalo. Aj pri tej strele bol úplne voľný a najlepšie zareagoval, aj keď to otičky, jasné, že sa odrazí náhodne k niekomu, ale opäť najlepšie, najpohotovejšie zareagoval superov hráč, ktorý bol opäť voľný. Uh -huh. Čiže tam, tam, trošku si myslím, že, že treba mať Proste tú koncentráciu, to nastavenie treba, treba ísť na, na, na 100% aj v, te, v takých chvíľach a, a hlavne sledovať, neustále sledovať voľných hráčov 16 v, tomto, v, to, v tých, tých, týchto situáciách. Potom sa môžeme o tom baviť ešte aj v súvislosti so Žilinou, že tam to, to, toto mi skôr príde, že oni sa aj vrátia, aj, aj ich je tam dosť ale vlastne sledujú si iba priestor, ale nesledujú si v tej chvíli, kde stoja superoví hráči a to, to, bola práve tá chyba. Hovorili sme o góloch, ktoré Slovan dostal. Poďme k tým, ktoré Slovan dal. Prvý po štandardnej situácii Lovatov rohový kop, Kuco to predlžil a teda zakončil to Zuberu? Zub Čavrič. Čavrič. Prvý Čavrič, Čavrič. gól. a Čavrič Zuber, Zuberovi na ten druhý prihrával. Tam by som chcel ale pri tom druhom gole vyzdvihnúť fantastickú Savidisovú prácu, ktorý po autovom vhadzovaní Mostaru Veľmi ťažkú loptu získal, získal ju pre Vajsa, Vajs to potom predlžil na Čavra a ten teda posunul do golovej príležitosti Zubera. Ten skoroval v obidvoch zápasoch a teda ešte, keď sa vrátim k tomu prvému gólu, Slovan často skoruje v tejto sezóne po štandardných situáciách. Lovac to kope dobre tieto situácie a sú tam Ale vždy... Ale sa... naopak, pozor... Aj dostáva. Aj výmka, aj dostáva. Aj. Áno, však rozobrali sme si v podstate v, krá v krátkosti góly, ktoré Slovan dostal a teraz teda, ak hovoríme o tých, ktoré dal, tak skutočne tá prvá štandardka bola vzorovo nacvičená a ten druhý gol tam som skutočne vyzdvihol obrovský prínos toho Savidisa a potom už tá technická schopnosť Vajsa Čavriča a zakončujúceho Zuberu? Slovan má výborný hlavičkárov, Kucka výborný hlavičkár, uh, Bajrič, uh, Kašia, keby tam bol výmer. práve preto ma, ma prekvapuje že sa pri tých štandardkách má problémy. Ale čo sa týka ofenzívnych útočných štandardiek, tak z toho ťaží. A tam to bolo naozaj nacvičené na, na tú zadnú, že, že sa tá lopta proste posunie. Ja som ostal teda dosť prekvapený, ako zareagoval práve tým Mostaru, keď všetkých svojich bráňacích hráčov mal v prednej polovici z pohľadu toho, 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 toho rohového kopu na tej strane. A se Čavrič ostal absolútne sám tam. On si mohol tú loptu prebrať, on si ju mohol nažonglovať dvakrát a mal by, mal by určite toľko času. Čiže to, to bola veľká taktická chyba zo strany Mostaru, ale perfektne zvládnutá štandardka zo strany Slovana. A čo sa týka druhého gólu, už som to spomínal, Savidis parádne zapadol do toho, do toho stroja Belaseho a je to obrovská posila. Vy, vynikajúci nákup z pohľadu Slovana a z pohľadu zástupcu v Európe. Čiže sa povedať, že ten druhý gól jednoznačne jeho zásluha. To už spolupráca Vice, Čavri, Zuberu, no tak od toho tam sú, Zuberu to krásne tráfil, ale, ale jednoznačne, že najväčší podiel z môjho pohľadu práve tá Savidiusová čierna robota. Na predzápasovej tlačovke dostal tréner Vice aj otázku, ako si vie predstaviť spoluprácu pomerne podobných typov, ako je Kankava, Kucka a takisto Savidis, No a myslím, že nám to ukázali, že tá súhra môže fungovať úplne dokonale. On má tréner takú, takú formuľku, on to používal aj v lani v súvislosti s Čakvetazem, že dajte vedľa seba hráčov, ktorí vedia hrať futbal a je úplne jedno, že kto hrá, ako hrá, čo hrá, jednoducho, ak vedia hrať futbal, tak si so situáciou určite poradia, títo tráborci si poradili takmer perfektne. On to vyskladá presne, aké typy hráčov má, tak tak má vyskladaný ten tím. Keďže nemá také tie presingové typy, no Čávrič nebude naháňať, Vladovaj, nebude úplne naháňať tých superových hráčov tak musí, musí to zhustiť v tom strede, aby, aby možno vytláčal tých superových hráčov viac do kraja, ale hlavne, aby ten stred mal, mali pod kontrolou. A robí to úmne. Možno, že opäť, možno, že to nie je pre domácich fanúšikov najlepší spôsob toho vnímania hry, lebo by ich chceli vidieť. Chceli vidieť vysoký pressing, chceli vidieť získavanie lopty, rýchle zakladanie proti ale aj z tohto sa dá vlastne získať lopta a dvomi, tromi prihrávkami, keď tam máš práve hráčov, ako je Čavrič, ako je Zubero, ako je Zani Malik, nie je pomaly úplne hráč, tak dá sa z toho vyťažiť pekný protiútok a niekoľko pokusov zaujímavých tam bolo. Hovorím, aj o tom sa nemusíme baviť, je výborný tréner a vie to zložiť tak takticky, že aj tie podobné typy hráčov nakoniec si k sebe môžu sadnúť. A keď budeš mať čím budeš mať ťažších superov, tak tým asi áno, tým viac ten stred viacej zavreš a budeš sa spoliehať na tú individuálnu kvalitu tých hráčov vpredu a na to tam môže mať a bude mať Toliča, keď ešte trošku zapracuje na kondícii, myslím si, že veľmi zaujímavý hráč. Má tam samozrejme Vladavajsa, Čavriča, uvidíme, či odíde, ale teraz, ak tam príbudnú hráči, čo by mal byť už David Strelec potvrdený definitívne, Uvidíme, v akej príde on v forme a kondícii a spomínajú sa ďalšie, ešte stále to nie je úplne definitívne vylúčené s polievkom. Uvidíme, to sú všetko zaujímavé typy, čiže, čiže, môžeš aj takýchto hráčov dať, dať k sebe, ak okolo nich vytvoríš ale ten, ten, taký tých ďalších spoluhráčov, ktorí budú, hra, budú zakladať tie protiútoky skôr potom tým takým tým protiútokom, tým rýchlo, rýchlým posúvaním no ja lopty. Ja si hlavne myslím, že fanúšik Slovana chce hlavne vidieť, aby Slovan vyhrával. A keď bude vyhrávať a postupovať v Európe, tak z toho bude mať fanúšik na najväčšiu radosť. Tak, tak. A je, určite mu bude jedno, že či to proti Makabi Haifa dokáže e, atraktívnou hrou, kde by rozbil Makabi Haifa, tak, alebo či to dokáže takticky postaveným zámerom, z ktorého bude vyrážať do protiútokov. Keď postupí, tak fanúšik Slovana bude šťastný. Každopádne liga opäť ukázala, a druhé kolo s Banskou Bystricou, že trener Vajs má stále vrázky na čele a musí ich mať, pretože sám to povedal že ako náhle to zarotuje a celé to vymení, tak už to proste nie je to práve orechové. Sám povedal, že mám v kádri 23 hráčov. Na to, aby som to mohol meniť. Postavil som 9 nových. A Vladovaj junior by nehral, pokiaľ by nebol vykartovaný pre pohár, tak by nehral tiež samozrejme, tak to, to odohral. Takže bolo by ich tam 10, bolo ich 9. A povedal, na čo mi tam potom je toľko tých hráčov, ak ani jeden mi neukáže taký výkon, že mi ním povie trener, tak, tak hrám tak dobre, že v stredu ma musíš dať. Čiže zase má z toho vrázky na čele a logicky si myslím, že žiada, ak teda vedenie klubu chce, aby Slovan išiel čo najďalej, ak fanúšikovia túžia potom, aby Slovan hral, povedzme možno aj viac ako skupinu konferenčnej ligy, možno skupinu európskej ligy, nebo aj ligy majstrov, tak ten tréner logicky žiada, dajte mi sem nejakých dvoch ešte poriadných, ktorí tým ostatným ukážu, že tak vy poďte do bečka, lebo budú hravať títo. Ja som a ten David Strelec, povedal to aj sám tréner, a má to logiku. Je to odchovanec Slovana, ukazoval svoj talent, vedeli sme, že je to dobrý futbalista, chceli zo zahraničia, očividne nevydalo. Teraz je späť a Vajs to povedal. Veríme, že... Strelc bude dávať goli za Slovan a pomôže Slovanu a Slovan pomáže, pomôže Strelcovi. Ten už je tu. Uvidíme, ako to dopadne s Polievkom, čo by bolo tiež vynikajúce. A dokonca teraz bol som v Mateholnom poli a začul som aj meno Tomáša Suslova, ktorý v Kroninkane vypadol do druhej holandskej ligy. Tiež to tam asi nie je úplne ideálne pre neho. Takže ak by sa Slovanu podarilo posilniť ten svoj káder ešte a doplniť ho takými hráčmi, ktorí by naozaj boli prínosom na tom ihrisku a tá rotácia by potom úplne inak vyzerala. Liga pohár, Liga pohár, bolo by to super. E, dokonca ja si myslím, že, že tá, nechcem to nazývať tá, tá, druhá garnitúra, alebo ligová, nazvime to, ale že, že, je kvalitnejšia, ako bola pred rokom, keď sa tam točili tí hráči. Niektorí boli pozranení, tí títo, hovorím, myslím si, že ešte majú čo ukázať Blackman, určite má čo ukázať Zmrhal, určite má čo ukázať Barsegian, proste tí hráči majú rezervy. Mali by viacej tlačiť práve na tých, ktorí hrajú v tej Európe, ale ak sa, nedaj Bože, opustili a svojím spôsobom si povedali, že aj tak budem hrať iba ligu a potom to, tak, to, by, ma, nesmierne, mrzelo a hlavne si nemyslím, že by to tréner dovolil. Neverím tomu, že Barsegian alebo Zmrhal mohli zabudnúť hrať futbal. Tak Jardo Zmrhal však, čo si budeme hovoriť? Tak možno to je len nejaká trošku v úvode sezóny strata formy, alebo neviem, verím teda, lebo neverím tomu, že by zabudol hrať futbal. No o Blackpenovi sa nemusím baviť, ak ten chlap hral v finále Gold Cupu a je to reprezentant. A nami, takže tam, tam ten potenciál tam je, keď si to prejdeš tak, meno pomene. pozranie pozranení dajme tomu, že jasné. ešte uvidíme. No. A keď si to prejdeš meno pomene, že máš tú súpisku sedíš na tej tribune a sa na ten futbal a máš tam tú súpisku treba teraz v tomto prípade Slovaná a Banskej Bystrice a ideš si meno pomene a pozeráš sa na to, no tak jasne, papier, papier nehrá futbal, hm. hrajú ho hráči na ihrisku, ale podľa toho by aj teda nie druhá garnitúra, ale povedzme hráči, ktorí nehrali v Európe, ale tentokrát hrali v lige, by mali Banskú Bystricu bez urážky Dukly Slovana doma na tehelnom poli zdolať a pripísať si 4 boli do tabulky. No tak to dajú len jeden. Ak Podrezová tam dokáže zvýťaziť 4-1 po vynikajúcej hre, samozrejme na Bystricu sadla trošku dekatná v, v, tom momente a sami teda si to rozobrali a zlepšili svoj výkon. Ale bez urážky, presne ako Bráňo hovoril, Slovan by mal zabaviť tých divákov na tehelnom poli a mali by im dať nech 5-2 mne, to je jedno ale mali by mať, majú takú kvalitu a aby aj zabavili tých divákov to, čo sa žiada. Ak chce slova naplniť v lige tehelné pole a nielen v Európe, tak on potrebuje doma vyhrávať jednoznačným spôsobom. Teraz ten ťah bol celkom dobrý s tými vstupenkami na Hajfu, že platili teda aj, aj na a ligový Bystricu. zápas. Možno keby bolo lepšie počasie, lebo naozaj teraz, čo sa deje u nás, je vlastne jeseň, tvrdá a nie leto, ale ak by bolo možno lepšie počasie, tak by to bolo ešte viac divákov. Ale 65 tisíc bolo na lige s Banskou Bystricou, čiže ale aby sme to nerozprávali iba o Máme tu aj ďalší príklad jeho veľkého rivala Spartaka, ktorý takisto si v poharovej Európe podľa očakávania v tomto prípade proti lotickému FK Auda poradil úplne v prehľadom doma počas 3-0. No ale čo sa, čo sa nestalo samozrejme opäť? prišla liga, hráči unavení poharovým, poharovou odvetou. No, oni nemajú také možnosti vystrieť a nemajú, nemajú, ale prišla liga, no a Zlatých Moravciach stratili, stratili víťazstvo v úplnom závere. hrali a... tam... fantastický zápas, ako najmä v prvom polčase dokázali v rozmedzi 10 minút dať tri rozhodujúce góly a dá sa povedať, že bolo vymalované. Vyhrávaš 3-0 po polčase, do kabiny ideš úplne uvoľnený, už s takým vedomím, že by sa muselo stať niečo mimoriadné, aby si ten postup stratil, Procházka potom ešte zvýšil na 4-0, čiže ten postup z pohľadu Trnavy bol elegantný, pekný, krásny no a oni no, no, my... dlho vyhrávali v tých Zlatých Moravciach do 87. minúty no, týšim, naďa, lebo kto to tam vyrovnal je, na postan... jed... No, po, po, pri... po centri, po hre. Čo tam po... prišli o vylúčeného hráča Spartak, no a nakoniec z toho Výsledok taký, že Spartak má po dvoch ligových kolách bod zo šiestich Oslova a Slovak má po dvoch ligových kolách dva body zo šiestich. A plný počet bodov nemá v podstate ani Žilina, ktorá hrala Európu, ani rovnako estres. ani Dunajská streda. A tak máme na čele Podbrezovu, na čo sme zvyknutí z minulého roka. Mali fantastický vstup do súťaže. že aj v Lanino a Trenčín, ktorý, ktorý si tak zaspomínal na dávno zašle doby, keď tam pod Maťom Ševelom získavali Jednu dávku za druhým. Teraz ja som tu tú podbrezovú strašne zvedavý, vám poviem pravdu. Minulý rok mý, ro to d dl trvalo dlho, nie 11-12,5 bez prehry, teraz to opäť odštartovali dobre, Tamto má hlavu a petu, tam ten trener z uhradie, ako to robí, to očividne má hlavu a petu a som veľmi zvedavý, že keď tá podbrezová takto pôjde, že akým spôsobom sa tam dokáže držať a Trebars aké bodové nuancy môžu nastať v tej tabulke, lebo ešte vieme stále, že, a teda veríme pevne, že tí naši pohraví zastupcovia dvaja, ktorí ostali, že vieme, že slova má celú jeseň už zabezpečenú a držíme palce Trnave, aby išla čo najďalej, že ak budú teda, povedzme, ísť týmto, poviem to, modelom v úvodzovkách, že budú teda v poharovej Európe pôsobiť a makať a v líge sa im vzhľadom na to bude trošku dariť menej, že aké tam bodové všelijaké veci môžu vzniknúť. no tá... aby neušli tým, tým, týmto týmom, lebo si tak povedia, že niekto by to mohol podceniť, že no, však tá Podbrezová aj tak príde na ňu horšie obdobie, tak ako to bolo vlastne v minulej sezóne, že, že doláhla tá nejaká kríza, lebo naozaj ťaha ťa to neustále sa tí, tí mladší hráči, že to sa, to sa nezvykne, ale aby sa to nepodcenilo. Ak si urobí veľký náskok, tak sa to už potom ťažko bude naháňať. A potvrdili to, videl som aj včera zápas so Žilinou, opäť, ako jedna druhá strana, hral sa útočný futbal, boli tam zaujímavé momenty a Podbrezova naozaj veľmi, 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 dobre vedená trénerom, ale o tom sa, bude, o tom sa iba opakujeme, tam vynikajúce. Trnová sa spolieha na Duričina, ktorý dal v podstate tri góly, bavili sme sa o tom, že keď došiel do Spartaka, nebol ešte úplne nachystaný, ale teraz potvrdzuje v podstate takú konzistentnú, aj keď krátkodobú výkonnosť, dva góly v Európe, jeden gól v Lige a, a v podstate ukazuje sa ako možný ofenzívny líder pre, pre Trnaučanov. Tak a oni... možno, možno zaplatanie diery po, no, po, tajvovi, po Tajvovi. Po Tajvovi, ako vyzerá, vyzerá by však tie skúsenosti, ktoré má, keď dával góly Rakúska, Nemecka, neviem, či, či, či Bundesliga, ak sa nemýlim, ale nastrelených gólov má, má nesmierne veľa a ten prehľad na tom ihrisku, aj to zákončenie, vyzerá, že to je vynikajúci útočník na našu ligu. Čiže opäť môžeme byť iba radi, že sme sa posilnili, že naša súťaž sa posilnila o takéto meno. A ako si, ako si, začal, Trnava naozaj vynikajúco vstúpila do toho zápasu. A skôr sa ukázalo, že škoda toho vylúčenia v tom predchádzajúcom zápase Gorozita, lebo asi by Trnava vyhrala aj tam. Ten súper asi nemal úplne takú kvalitu, môžeme to tak povedať. Čiže... Za mňa, za mňa, Trnava nevyzerá byť oslabenejšia ako v minulej sezóne a ja budeme jej držať palce aj teraz s Lechom, aby sa aj podarilo to udržať a nejakým spôsobom aj do, do, do tej odvety, a aby sa pobila o ten postup. Bolo by to super. Aj tak je to sila, že akú širokú škálu superov ponúka tá Európska konferenčná liga. Keď si zoberieš, že aj Žilina, aj Trnava v druhom predkole, Žilina dostane Chent, ktorý je jedno výborné mužstvo a dostala aj teda lekciu od toho Chentu a v tej istej fáze súťaže dostane Trnava ale samozrejme ako víťaz slovenského pohára. Áno, áno. Tam... Dostane to víťaza pohára, v tomto prípade FK Audanova. Tam sme videli, že samozrejme neznižujem výkon Trnavčanov, ale teda keď porovnáme Chent a Audano, tak že, že, naozaj, že to, to, portfólio tých superov je tak široké, že môžeš dostať naozaj mužstvo, ktoré ťa vyškolí a dostaneš mužstvo, ktoré vyškolíš ty. Mňa by zaujímalo, treba, ako by Trnava hrala proti tomu Chentu, lebo Uh, sú rozporúplné názory na Žilinu. Jedni jej tlieskajú hrali ste odvážne, hrali ste sympaticky druhí zase hovoria, že, hrajú, že, že hrali naivne a že v podstate uh, sa nechali roztrhať ako noviny. A v každom prípade Žilina hrá takýto futbal dlhodobo oni nie sú stvorení na to bránenie oni chcú tvoriť, oni chcú byť uh, dopredu aktívni uh, toto majú DNA. Ale Trnava, je skôr ten tým, ktorý podľa mňa to vie tak nejak zavrieť a tak umnejšie by som to nazval, pragmatickejšie. Hrať no, de, 10 gólov by nedostala Trnava, o tom sa nemusíme baviť. Bolo by to zaujímavé sledovať a súhlasím s radom, že 10 gólov by Trnava nedostala. Nehovoriac o tom, že Belko chytil minimálne 5-6 ja, gólov ďalších. Tá žilina je plná mladých chlapcov. Tí mladí chlapci behajú. To nebudeme si hovoriť, že nie. To tam majú to smerom do ofenzívy, majú tam tie kombinácie, všetko, áno. Len ozaj, no, v tej obrane to pôsobí niekedy veľmi naivne, aj keď asi vieme, na čo všetci tu narážame, sme sa o tom bavili. Napríklad niektorí experti a aj ľudia od médií roztrhali žilinu a nedali, nenechali na nej nitku suchu, Ale potom Trevor Slovana Weiss na, na pozápasovej tlačovke práve s Banskou Bystricou, keď sa, sa už bavilo o Európe, o posilňovaní, o týchto všetkých témach, tak sa vyjadril, že nechápe, prečo žilinu tak zvozili, lebo on si myslí, že na to robí dobre a že o pár rokov by je to malo priniesť ovoci a že bude to jeden silný tím. S čím by sa dalo súhlasiť v prípade, ak by ten tím ostal pohromade. Lenže v Žiline to asi tak nebude, lebo predpokladám, že všetci tí, ktorí vyskočia, treba z kaprálik, Ka tak už aj pôjde. Už sa, to chystá, ďalej. Už, sa, už sa tam chystajú, bola aj taká otázka vlastne položená trénerovi. Ale ja, ja, tuto, ja si dovolím to povedať, že ja absolútne nesúhlasím vlastne s trénerom Vajsom. V tomto, v tomto, ale za žiadnych okolností nekritizovať a ne, nehaniť a nezvoziť po čiernu zem Žilinčanov, ale, ale Žilina mala ťažkého supera, dobre, mala chent, ale to naivné bránenie, ja som si to pozeral tie góly ešte raz a potvrdilo sa to aj teraz pod Brezovou. To je, oni tam sa vrácali v dostatočnom množstve. Ale oni sprevádzajú. Sú to sprievodcovia na oravský hrad, na Žilinský zámok. Proste oni ich sprevádzajú. On povie, že ako triafali v Inkle. Ale triafali v Inkle vtedy, keď ten hráč proste na ňu iba sledoval nedostúpil, a čakal. Nedostúpil. Ale on keď nevystúpi. A, a poviem to boli, to, boli to všetky tieto góly padali, lebo ich tam bolo dosť tých Žilinčanov. To nie je mysliteľné. A najkrajším príkladom bol Kabongo gól v Podbrezovej kde ten chlap mal čas medzi dvomi si tú loptu návieť do 16, musel sa s ňou no, otočiť, aby ju zase získal. Štyria chlapci ho pozerali a sledovali. Ani jeden proti nemu nevystúpil. On mal dostatok času a, a tu sa nebavíme o nejakom chlapcovi, ako Ladovej, ktorý dvakrát sa otočí, urobí prekračovačku. Je mu to trošku ešte trvá, tá, tá obratnosť. Tak nie taký, rokov, ale ten Kabongo je dobrý. Ale je výborný. Ale on sa otočí a ešte výstrely a oni všetci štyria stále iba ho sledujú. Ani jeden proti nemu nevystúpi. Tak tu mi nemôže ma niekto presviečať, že to proste nerobia to, robia to dobre smerom do ofenzívy, ale už nech im vysvetlia, že bránenie neznamená iba byť pri ňom alebo byť na 2 metre, alebo sledovať ho. Bránenie znamená, že keď ten center tam príde, tak nemôže sa iba zorientovať hráč Kentu a do, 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 dostroliť do prázdnej brány, alebo teda iba k bránkárovi. Ale tam tí ďalší traja proste musia mať takú istú predvídavosť a musia lepšie sledovať tú situáciu, kde ten hráč stojí, aby, aby na, to, na, to, reagovali. A presne, oni dvakrát, keď sa k tej lopte pre 16 dostanú, tak ja nemôžem čakať na 2 metra alebo metra pol, čo by ide urobiť, lebo sa bojím, že, ma, že mi urobí kľúčku. Proste musím zariskovať a musím proti nemu vystúpiť. Musím mu ten úhol zme jednak zmenšiť, alebo sa mu snaží tú loptu vypichnúť. Ale hovorím, oni robia s prievodcov. A to je z môjho pohľadu nemysliteľné, ale podľa mňa to musia vidieť. Ale nemôžeme sa baviť o tom, samozrejme, že robia iba zle. Dali nádherné góly. Tá hra je, je vynikajúca, dá sa na to pozerať. Oni majú už odzadu, veľmi dobre zakladajú tie protiútoky, ale nemôžeme opomenúť alebo prehliadnúť, že bránia zle. A prečo zle bránia? Lebo proste sú nedôrazní. A tí chalani majú meter, všetci skoro 1,90 m, sú silní. Musia na tom pracovať, ale to som si istý, že to vidia a vedia. Ale nepáči sa mi, keď niekto tu zase bude rozprávať že novinári nemôžu rozprávať na, na výkony no, nemoha, na výkony a nemôžu, hráčov. A pritom tá žilina teda je smerom retrospektívne, tak aké sa vychovala vzadu? koľko tých obrancov, Vavro, škríni. a ale, ale, aj z týchto budú, ja som presvedčený o tom, však tí chalani majú, našliapnuté sú, hovorím, že oni, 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 vedia, no, možno, že majú, majú, mali taký strach z tých, či mien, alebo zo supera, ale, ale z tej podbrezovej, z toho kabonga mi to prišlo, až nech si to každý, kto chce, si to na, na YouTube si to nájde, štyria ho iba sprevádzali, kým on s tou loptou vošiel do 16, kým musel sa otočiť, opäť sa s ňou otočil a štyria ho iba. Každý sa spoliehal, že však on tam je, však on mu to urobí. Každý sa spoliehal jeden na druhého. Nemysliteľne. Aj preto je obrzova na čele tabulky a budeme teda sledovať, ako sa v najbližších dňoch zamieša so žilinským kádrom, kde teda skutočne sú adepti na to, aby išli o poschode vyššie, to nazvem, do nejakého lepšieho mužstva. Hovorí sa už ako o hotovej veci, že Dunajskú stredu opustí Krstovič, o ktorého má uh, veľký záujem Leče, tak to budem veľmi zvedavý, že ako dopadne táto kauza. A to bude môžem, oslabenie, ak... ak pôjde teda on preč z Dunajskej stredy, tak to bude veľké oslabenie predac, to ako určite dal dva góly v poslednom kole proti Košiciam. Dunajská streda zvíťazila 5-2, napravila si tak chuť po zbabranom úvode ročníka. To je presne tá situácia, keď potrebuješ doma nabudiť tých fanúšikov, aby, lebo už sú trošku samozrejme na ihlách nervózni čo sa bude diať a toto je najlepšia odpoveď toho týmu, ak potrebuješ zareagovať na situáciu, keď ti hlavne v lige tie zápasy nevyšli, tak ako nevyšiel úplne zápas Slovanu v Košiciach, len nevyšiel mu ani zápas doma s Banskou Bystricou, tak ako si to určite predstavoval. Dunajská mala to isté v Michalovciach, ale tá odpoveď prišla namocala tých fanúšikov piatimi, piatimi peknými golemi, peknými situáciami. Vo veľmi zlom počasí si našlo cestu na Dunajsko-Stredský štadión takmer 6 tisíc divákov, čo si myslím, že nie je vôbec zlé. Na Slovanie 6,5, ale ostatné naše štadióny veľmi zaostávali. V Ružomberku ani tisícka, v Podbrezovej 1500, líder Trenčín druhé mužstvo v tabulke 1200. Hovorím to v kontexte, že v Českej lige bolo v uplynulom kole počas uplynulého víkendu na štadionoch 70 tisíc divákov, čo je zhruba 8700 na zápas. Je to rekord tohto tisícročia a v Česku je takisto to počasie zlé. No, tak to je. tak to zatiaľ je dúfam, že cestou Trnavy, Slova na Dunajskej strane sa nájde nejaká náprava a chytia sa aj tí ostatní. Ak tá podrezová bude ďalej vyhrávať, alebo Trenčín bude ďalej vyhrávať, tak asi budú chodiť. V Košiciach budú chodiť. V Košice som chcel práve povedať, ale a... myslím si, že Podbrezová si tiež zaslúžila teraz tou Žilinou, aby tam bolo viac. Zaslúžila, ľuži. ale kto vie, či to ale počas áno, je o 9. Ozaj, večer a je... nie je to šťastný, toto naozaj... šťastný čas. Spôsob tohoto leta je poniekud sve rázný. Áno, <laughs> naozaj. Takže ano. aj to asi zohralo nejakú úlohu, ale áno, tú Českú ligu ešte mala by byť, byť takým príkladom pre nás, lebo ozaj tam tí ľudia chodia, nehovoriac o tom, že Sparta slavia a hrajú doma, tak to je, tam je štadión tým takmer vypredané. Na Slaviu bolo na prípravnom zápase s Inamom Dražďaný skoro 20 tisíc divákov. Napríklad pred sezónou ešte. Čiže bolo by dobre, keby sa slovenským tímom darilo v Európe. Bolo by to impuls určite aj pre tých divákov, že by chceli vidieť možno aj ten Slovan alebo tú Trnavu, ktorá v Európe vie zahrať dobrý futbal, že by sa na ňo prišli pozrieť. No, hádam, hádam to bude lepšie. Len vravím, že v Čechách si, si zoberte, že sa hrá v sobotu, v nedelu na polovicu to majú rozdelené, hrajú o tretej a o 6. Čiže, čiže aj jeden aj, aj druhý. Žiadne neskoré, kde už ľudia sa majú problém vrátiť domov. Už sme toto tu spomínali. Ako, ja viem, že je to vysielací čas a tieto veci a ja to nechcem brať, ako nejakú, aby to ako nejaká kritika, ale, ale v prvom rade, alebo teda to si vôbec ne, na to nemyslím. Ale, ale potrebujeme tých divákov dostať na štadión aj vhodnými vykopný ako úradnými vlastne. hracími časmi. To tam je... hrajú ešte o dva zápasy viac vlastne za ligové kolo, lebo tých ve 16 v lige, áno a samozrejme aj ale tá zlácka obec áno. je širšia, keďže ich je viac, ale... Zle to a... vyzerá, keď máš poloprázdne tribúny a, a pritom máš, ja neviem, Vion hrá s Trnavou a máš tam presne, ja neviem, či aj to si mal, že na, tá tribúna proste protiláhla vyzerala to dosť dosť, na tretinu možno zaplnená. Mm. Ako, smutné je to, samozrejme je to smutné. Teraz nás Každom... čaká trošku prepač, asi veselšia realita, aspoň v pohároch, lebo rátam teda, že teholné pole bude vypredané. Už, na, ja, zú, bez debaty. Na, na Makabi Haifa rátam, že aj teda štadión Spartaka bude vypredaný na Lech. Tak to bude. A dúfam, že teda sa tým slovenským týmom bude dariť a že potešia tých divákov. A darí sa aj slovenským futbalistom v zahraničí. Láslo Beneš pokračuje vo svojich fantastických výkonoch, to isté Lukáš Haraslín. Chlapcom sa roztrhol veľce s gólmi a sú to ofenzívni stredopoliári, veľmi zaujímaví pre reprezentáciu a je perfektné to sledovať, keď vidíš, že ti dvaja futbalisti, ktorí ti pripadajú do úvahy a obidvaja dajú v prvých dvoch kolách po tri góly, teda Haraslín jedno kolo vynechala teraz teda v troch kolách tri góly, Beneš v dvoch kolách tri góly, Krásne góly, góly, z ktorých vidíš, že z toho prejavu zrazu ide sa na vedomie obidvoch. Venešova lavačka, Veneš ja prihrávka A Beneš pripravuje šance, tam do zostriho sa toho toľko nezmestí do spravodajstva, ale on už v prvom počasí si dovolil vniku do 16, kde ich pomotal, odrazená lopta síce, z toho bola šanca. Gól dal, lopta prúdka do 16. lavačkov, gól z toho, prihrávka potom oblúčikom krásnym našiel toho spoluhráča, ten tú šancu nepremenil. Čiže keď sa bavíme treba o šanciach Hamburgu, tak v tých šanciach je namontovaný Beneš. Keď sa bavíme o ofenzívnych ťahoch Sparty, v tých ťahoch je namontovaný Haraslin. Čiže to je super, ale nech im to chlapcom vydrží. No je tam tá dôvera tých trénerov, je to cítiť, hlavne sú zdraví. Čiže nezakriknú toto, aby sa, aby sa neprivodilo nejaké nešťastné zranenie, lebo už obidvaja asi takéto niečo zažili. Takže budeme, budeme hlavne veriť tomuto. A už keď som minule spomínal Beneša, že mal 9,9 na Sofascore, teraz mal 9, jediný a výrazne najvyššiu známku mal z celého vlastne toho za, zo všetkých hráčov. Takže vyzerala vo fantastickej forme a bavili sme sa o tom, týchto stredových hráčov momentálne nemáme po odchode Hamšika stále. Čakáme, kto by ho mohol nahradiť. Navyše je lavák, stále to platí. Čiže to je ešte plus navyše. Takže bolo by to super, keby sa, keby sa maženom, chalanovi darilo. Je a je vo vynikajúcom veku stále ešte. Áno, 25 rokov. A máš obrovskú zbraň na štandardky. Mm. Lebo on to kope teda tie priame kopy. A rohové kopy, priame kopy. Či už teda priama strela, či alebo center. Presne tak. Súťaž sa začala už aj v Holandsku, aj keď zatiaľ iba super a Feyenoord prehral z PSV 0 1 Celý zápas odohral Hansko, ale Leo Sauer už bol na lavičke a už teda zarezáva v prvom mužstve a v tom mladom veku je to podľa mňa aj pre ňoho obrovský impuls a myslím si, že je to ďalší hráč, ktorého už síce sledujeme a pozorujeme dlhšie, ale ako náhle on by sa skutočne dokázal presadiť v tej konkurencii, ktorá v Rotterdame je, tak by to bol úžasný impuls aj pre neho, aj pre naše Ačko, lebo však v mládežníckom výbere Slovenska už viackrát ukázal svoje kvality naposledy na, na majstrovstvách sveta. Najmladší, ale najlepší. No, samozrejme, že v 17. už byť členom A Mústva a Fénordu Rotterdam a mať miesto aspoň na lavičke. Uvidíme, čo bude ďalej. Samozrejme. Uvidíme, čo bude ďalej, lebo on potrebuje hrať stále. Mladí hráči potrebujú najviac, potrebujú hrať. Čiže ak by mal sedieť a buď naskakovať, alebo aj nenaskakovať, Potrebuje hráč, že uvidí sa, či to budú riešiť tou rezervou, alebo či by bolo možno rozumnejšie ho na rozohránie sa na, na nejaké hostovanie na pol roka, ale v tomto veku by bolo, aby, aby sa niekam ďalej posunul, v prvom rade potrebuje mať, mať vysokú minútaž. Takže toto bude dôležité. Dnešný podcast by som ukončil hráčom, ktorý zaplňa stránky novín dlhé roky, Lionel Messi, jeho prestup do Spojených štátov sa vydaril, zdá sa, pretože dáva jeden gól za druhým znova v poslednom zápase proti Dallasu. Dal dva góly v šialenom zápase, ktorý sa skončil remizou 4-4. Rozhodovali pokutové kopy o postupe v ligovom pohári. A samozrejme, Leone nezaváhal ani v rozstrele. Dal gól a stal sa opäť hviezdou. No, tu sa ukázalo podľa mňa, že to rozmýšľanie istým spôsobom David Beckham bol obchodník už ako futbalista v podstate. Už to spojenie, to jeho manželstvo. No, ako Viktória možno ešte ho naučila. Už to jeho manželstvo začalo byť potom v podstate veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé pre médiá a pre to všetko. Plus ten David Beckham sa naučil potom tým, ako už skončil kariéru a tak ďalej a tak ďalej. a teraz je funkcionárom, spolumajiteľom Miami a ťah dotiahnuť Messiho bol geniálny. A teraz ešte toto už je len fakt, že čerešnička na torte, čo sa, čo sa deje teraz, lebo... Vieme, že Messi je geniálny, ale vieme aj koľko má rokov. Vieme, že mal pred necelým rokom majstrovstvo a sveta, kde dosiahol to, čo naozaj už poslednému chýbalo. No ale očividne sa mu v tej Amerike páči, no to tam sadlo a vyučuje tam, on tam teraz momentálne vyučuje futbal. Pozerajte sa, tu som a klieskajte. Učte sa. Učte sa, som tu. Priamy kop, už druhý taký, že ten prvý nádherný dal v nejakej 90. minúte, keď im vyrovnával, teraz 86. Plus tie ostatné boli tie prihrávky a ten herný prejav. Takže áno, super, dúfam, že to bude Messi, mu, že to, nech mu to vydrží a nech v tej Amerike a nech tie obrázky môžeme sledovať po celom svete z jeho geniality jednoducho. Ja som sa včera pobavil aj pri anglickom superpohári, musím povedať, že ešte keď odbehnem, odskočím a veľmi som sa potešil triumfu Arzenalu. Ja som iba to chcel povedať. <laughs> No si City už to mali, už, už si hľadali vo vitrine, že kam dajú ten pohár. Zrazu v 11. minúte nadstaveného času no, strašný krosar, takým strašným To bolo hrozné, hrozné. hrozné. Ale, ja, prečo sme sa tam sme to pozerali a sme sa rozprávali a hovorím no, no, keď, nevystreliš, nemôžeš dať gol. Jasné, ale 11. minúta a takýto gol, keď dostaneš, to je strašné. Proste. Ako keď nevystrelíš, no, ale to City úplne to odpalilo, Takže. lebo však oni tie 11. vôbec nezvládli. De Bruyne, nedali... Uh, Bolo to. Arsenal si to dával jednu po druhej, tie jedenáctky, no a ja majú, neviem. majú prvú trofej v tejto sezóne. ale ja som to iba chcel povedať. Vôbec Jasne. sa v tom nemusíme ďalej. Tá tá kamera, toho, ktorý fandi Arzenalu, a kamarátov, ktorí fandí Arsenalu, pozdravujeme. Gratulujeme. <laughs> pozdravujeme samozrejme všetkých divákov a teda poslucháčov, ktorí s nami dnes strávili tento čas. Braňoradu ďakujem. Ja ďakujem. Ďakujeme tiež. a ešte všetkým pekný Vidíme deň. Sa. Vidíme sa o týždeň.